Čus ľudia, ja vás zdravím, moje meno je Ješko a vítam vás pri ďalšom dieli z Minecraftu PlayStation 4 Editor. No a spavnul som sa presne tam, kde sme v last episode skončili. Ja si to ešte trošičku takto poupravím a môžeme pokračovať. Skončili sme presne tu. A v minulom dieli sme vlastne sa tu zabývali, našli sme si to krásne miesto. Máme aj jedného vlka, ktorého ešte nemáme ochočeného, ale ochočíme si ho. Máme také základné veci, zatiaľ vôbec som za kamerou nehral. Ja som síce hral Minecraft, ale trochu na inom svete, na tento YouTube som skoro aj zabudol, ale tak pozeral som si videa, ktorý by som mohol natočiť, keď sú tie prázdniny a zrazu Minecraft, bum, ten dlho nebol. Farming Simulator bol, myslím, že včera, alebo ešte dneska, no 23 hodín bude ešte dneska, ale ako to už bolo včera. Takže ja som myslel, že budem asi natočiť ten, ale ja som zabudol, že som už dával renderovať, takže tak. Natočíme si trochu dreva, pretože potrebujeme zásoby. A Minecraft ma v poslednej dobe naozaj veľmi baví a je to taká dobrá hra, keď nemáte čo robiť. No, ináč stala sa taká jedna pre mňa celkom príjemná vec, pretože ja som proste sa išiel pozrieť, že čo som dlho nenatočil a zrazu tam vidím Farming Simulator a pozriem sa a zrazu bum, bez hliadnutia. Akože som naozaj som milo prekvapený, že proste niekto si povie, že wow, však dve zliadnutia, čo kvôli tomu šialim, ale proste ono tie zliadnutia pre niektorých youtuberov sú dve zliadnutia úplne nič. Možno by povedali, že proste pre nich je to nič, áno, ale pre mňa je to naozaj veľa a proste dve zliadnutia je naozaj dosť, takže za to vám moc ďakujem. Bolo to celkom milé prekvapenie. No ale behneme sa na ten Minecraft. V dneskajšom dieli by som sa vrhol na nejaké to ťaženie a získavanie surovín, pretože točiek máme 36, to je pol steku, o niečo viacej. Takže ja by som sa pozrel už konečne na nejaké získavanie surovín a tak. Keď tu máme rovno coal, tak si ho vyťažíme. Aha, mám dva krompáčiky. No tak na som ešte nemusel úplne ničiť, ale nevadí. Tak, vyťažím si tento coal, pretože coal celkom potrebujeme. Je to celkom taká dobrá surovina. Pretože keby nebolo coal, nie sú ani točky, aj tma. Takže tak. Ja som vám slúbil, že cez prázdniny budem videa vydávať často. V pondelok nebolo, tak včera tuším bolo, ale ja som na to úplne jak zabudol a boli prázdniny a som úplne proste vypol a nevedel som, že čo robiť. Takže teraz už videa by mohli byť možno každý deň, uvidíme. Nejak tak. Dobre. Ešte si doťažíme tento coal, pretože ako je jeho tu fakt naozaj veľa. Čo doťažím, úplne všetok. A už som si rozbil skoro celý krompáč. A ešte nie, ešte bloky si dám do ruky. Dneským som si stále prehodila, neviem prečo, fúr som na to nejaký lenivý. A fúr sa mi to nechce prehadzovať. Práve mi zavibroval mobil, pardon. Neviem, že ak si vypnúť tieto vibrácie, ale som rád, že už mi nepadá. Takže pardon, že mi zavibroval. Toto si takto zastávame. Tak. A ešte sa trochu podkopeme. Som sa ešte trochu podkopal. Aby sme aby sme neboli úplne na zemi, že začnem ťažiť a chvíľku ťažím a zrazu len proste už tam bude potom hlina. Keď je tam hlina, to už je proste, to už je ako nad zemou, takže. A keď už tam je tráva, tak to je úplne zle. A ešte trošičku do zeme, aby som išiel. A ja si myslím, že takáto poloha by možno aj stačila. Tak to stačí. A teraz je tu celkom úplná tma. Cez mobil vidím trochu viacej ako takto normálne.
Takže cez mobil, keď som sa teraz pozrel, tak som videl v tej tme viacej. Ešte to trošičku si tu naťažíme. Schody som si urobil. Dobre, schody sú fajn, tak dobre. Nejaký iron by som chcel získať. Aha. Tam je lapis. Takže ideme dole. Wow. Ja idem dolu. Ideme sa pozrieť dole, čo je. Som zvedavý. Možno umrem hneď na prvú ranu, ale spawn tu mám, takže to by nemal byť problém. Ale tak dúfam, že sa to nestane zase. Som ešte na to mladý. Dobre, to môžem ísť, ale keď... Tyjo. No, a tu som teraz kde? Tu som teraz, akože, kde? Tu som teraz, kde? Aha. Ale fakt, že to som teraz, kde však som sa vyspal, predsa, že ja tam nemám postiel? A to je blbosť. No a teraz akože, ako sa tam dostane späť? To je ten psík. Počkaj, to sme niekde pri dome, predsa. Ešte nájsť tú ďúru a sme tu, ale nejaký krompať si budeme musieť spraviť, pretože to sa nebude ťažiť. Ale sme tu, predsa. Tu musíme byť. Tuto je. Som sa už zlákol. No, jasne, toto je. Som sa zlákol. No, spawn tu mám. Tyjo, som si myslel, že tyjo, kam zase budem musieť lecieť. Ešte, že som sa lepšie porozhliadol. Ešte, že tam bol ten psík. No a nejaký skeleton. Jaký skeleton tu bol? Tak to trošičku jumpnem dole. No lenže čo je trochu väčší problém je, že keď to skočím dole, tam zomrem. Ne, super. Žijem. Niektoré veci mi... Creeper, ne, on mi tam buchne. No. Ty, ale ja tam mám veci, kámo. No a toto je teda ultra problém. Ne, Creeper. On už odbuchol. A myslím, že mi zničila nejaké veci. Dobre, nevadí. Ale sme pri svojich veciach. Super, to je mega dobré. Lapis tu máme. Ešte tu máme nejaký lapis. Takže čo mi zhorelo? No, až tak moc vecí nie. Ja si myslím, že tie podstatné veci sa nám uchránili. Stejky. Jedlo, no. Tak to je celkom dosť podstatná vec, ktorá sa tam neuchránila. Nevadí, ale máme tu lapis, takže ten naozaj poprosím, akože. Lapis myslím, že teraz funguje na enchanting, neviem, že ako to je teraz na mobiloch, ale viem, že na počítačoch to tak funguje, že potrebujete lapis na to, aby ste mohli enchantovať. Ale myslím si, že to bude tak má byť čade. Toto som niekde videl zlato, takže si ho akože vyťažíme, pretože zlato je celkom dobré. Jo, aha, ja mám iba kamenný krompáč, takže to vlastne super, môžeme si urobiť ďalší pickaxe, teda lepší pickaxe a rovno si to spravíme aj. Takže crafting a spravíme si crafting, pretože crafting máme iba tam hore a ja nejaký potrebujem, aby som si mohol vyťažiť ten iron. Ale ja potrebujem aj pec. Takže pec, ofen. A tam si dám vypiec 3 irony, poprosím. Dám si to sem vypiec. No a ja trošičku asi stíším zvuk. Dúfam, že náhodou nebude ten zvuk z... Jejda. Padlo mi to. Dúfam, že to už nie je dlho padnuté. Dúfam, že ten zvuk z
televízora, z PlayStation nebude moc hlasitý a že ho tam nebude až tak moc počuť, pretože ak by tam bolo moc počuť, to by bol potom problém a mohlo by to trochu kaziť video. Akože viem, že tie zvuky sú dobré, ale zase keď vám to až moc kričí, je to naozaj veľmi, veľmi nepríjemné. Super, aj tam 4, takže tie si prosím zoberiem a získal som nejaký level, to je super a spravíme si Iron. Kde? No to som si rovna nemusel ničiť. Torčkou, ubijem ťa torčkou. Kámo, myslíš, že ťa ubijem torčkou? Jasné, že ťa ubijem torčkou. Meč do ruky. Podstatná vec. Tak, vyťažíme si. A rovno si to možno aj vypálime. Čo vy na to? Ja si myslím, že by sme si to mohli možno rovno aj vypáliť. Aj keď coal nemá až také moc významné využitie, pretože skôr musíte nájsť ten iron, coal moc na veľa vecí není, ale teda iron, teda ale zlato nemá moc veľké využitie, ale myslím si, že celkom sa hodí. A táto láva, tá je tu dosť nepríjemná. Takže ju musíme okamžite proces zastavania lávy. Dúfam, že hlina nezhorí. Ak by tá hlina zhorela, tak by bol to celkom dosť problém. Ak padnem do lávy, tak už je to jedno. No, aj kebyže iba tak nakúšili, tak ešte by som to mohol prežiť. Tuším ešte dá, ale kebyže padnem do toho presne tam, jak je tu tá veľká láva, tak akože OK, konec. Tento lapis, čo tu je, ja sa radšej skrčím. Taká vecička, škrčenie, to je naozaj dobré. Ale z toho lapisu padá mega veľa, keby takto padalo aj z diamantov, tak si myslím, že hráči by vôbec nemali problém s diamantami. Napríklad ja nemám žiadne, takže tak. No ale natáčame už 12 minút. A ja si myslím, že to by to pre tento diel mohlo byť už aj všetko. Na ďalší diel určite zostaneme v tejto prasklinke a chcem ju oveľa lepšie prehľadať, pretože to vypadá na dosť veľkú a tam je ďalší zlato, tam je ďalšie zlato. Takže to si ešte teraz vyťažíme a túto vodu chcem naozaj zastavať. Aha, ale ono to zase to tečie. Som spravil výborne. Tak, a toho zlata tam je naozaj celkom dosť. Kop. Dobre. Už môžeme dýchať. Tak, tu si to ešte tento diel vyťažíme pekne, krásne. A tak. Takže toto môžeme zase odkopať. To som urobil výborne. Ale no, všetko to je pod vodou tuto teraz. Kvôli mne. Tak, poď. Super. Ne, čak. Už som tam bol, aha. Ale no, jo, dobre. Ale túto vodu tu musí naozaj zastať, pretože je tu veľmi nepríjemná. Tak. OK. No ja si myslím, že pre tento diel by to mohlo byť už aj všetko, pretože vlastne ja som išiel ťažiť a trošičku sme si aj prilepšili, čo sa týka ironu, aj keď máme ho iba jeden, ale zase máme nový nástroj, čo je úplne super. Jasné. Keď teraz potrebujeme, aby tam tá voda bola, tak tam akurát není, to už poznáme. Dobre, ale ak sa vám tento diel páči, nezabudnite nechať like, ak sa vám ten nepáči, môžete dať aj dislike, môžete mi dať odber a čaute ľudia.